V športovej hale na Kolárovej ulici sa 27. marca zišli účastníci už 12. ročníka medzinárodného futbalového turnaja. Mužstvá hasičov, záchranárov, policajtov i vojakov prišli v rámci úvodného otvorenia okrem iných privítať predstavitelia hasičských záchranných zborov Trnavského i Juhomoravského kraja a okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru Skalica so sídlom v Holíči, ktoré turnaj zorganizovalo. Primátor Holíča Zdenko Čambal v uvítacom príhovore súťažným tímom zaželal bezproblémový priebeh, radosť z hry, čo najlepšie výsledky i futbalové zážitky. V zápasoch hraných systémom každý s každým 2x10 minút súperilo 7 mužstiev. V skupine zvádzali súboje domáci hráči okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru Skalica, okresní hasiči Galanta, okresné riaditeľstvo policajného zboru Skalica a celok vojakov výcvikového strediska Lešť. V skupine B súperili týmy krajského riaditeľstva hasičského záchranného zboru Trnava, hasičského záchranného zboru Juhomoravského kraja, z územného odboru Břeclav Znojmo a Hodonína. Dvojica najlepších v každej skupine postúpila do súbojov o pohárové umiestnenia. V zápase o tretie miesto zvíťazili vojaci z výcvikového strediska Lešť nad krajskými hasičmi Trnava 6-1. Vo vyrovnanom dramatickom finále sa stretli týmy okresného riaditeľstva policajného zboru Skalica a hasiči z územného odboru Hodonín. O výsledku 5-4 rozhodol v záverečnej minúte gól z polovice ihriska, znamenajúci celkové víťazstvo Hodonína. Z rúk organizátorov a predstaviteľky duchovnej služby ministerstva vnútra Slovenskej republiky si kapitáni troch najlepších mužstiev prevzali pohárové ocenenia. Ďalší v poradí si okrem diplomov odnesli aj vecné odmeny.